Ďakujem. Moje meno je Maroš Šmíd, ako už bolo povedané, a som zo Slovenského múzea dizajnu, ale som aj z občianskeho združenia Ostblok, ktoré vlastne tejto iniciatíve v mojej osobe tak trošku predchádzalo. Prvé auto som nakreslil, keď som mal menej než 1 rok a možno to postihlo mnohých chalanov a tie autá asi vyzerali všetky rovnako, ale potom som kreslil ďalej a ďalej, až mi tak napadlo, že čo takto skúsiť študovať automobilový dizajn v Bratislave. A to sa mi aj podarilo, vyštudoval som ho a počas štúdií na Vysokej škole výtvarných umení, to je ten obrázok vľavo, v ateliéri Štefana Kleina, Transport dizajnu v Bratislave, som mal možnosť zúčastniť sa zahraničných stáží. Využil som praktikum v Nemecku, vo Wolfsburgu, v jednej automobilke, v ktorej som vyše pol roka, okrem toho, že som robil auta, tak som chodil aj na obedy spolu s ostatnými členmi celého tímu z Brazílie, Rumunska, Turecka, Nemecka, Českej republiky. Debatách pri obede a neskôr v akvaparkoch a rôzne vonku, tak sme sa vždy bavili o tom, čo koho reprezentuje, aká krajina, z akej pochádza, čo by o nej vedel povedať. Nuž a keď som vyčerpal témy ako tenis, hokej, folklór, Baničov padák a telegraf a podobne, ktoré sú veľmi zaujímavé a lákavé, prišla debata o dizajne. A ja som si odrazu uvedomil, že nie som si úplne istý, ktorý dizajn nás reprezentuje. A bolo to v roku 2002, hoci som študoval dejiny dizajnu, tak o tom slovenskom som vedel veľmi málo. Vedel som veľmi málo o vývoji motorových vozidiel na našom území a vedel som veľmi málo o tom, kedy vlastne začal na Slovensku dizajn alebo priemyselné tvarovanie. A bol som zahanbený, keď mi českí kolegovia povedali, vždyť vy Slováci ste nikdy nic nedelali, vy ste tam mieli jenom fabriky. A toto bol možno impuls, že keď som sa vrátil zo školy, tak som sa začal venovať mapovaniu skôr než zbieraniu. Nie som kunsthistorik, nie som zberateľ a nie som ani človek, ktorý by sa zaoberal nejakým predajom týchto vecí, ale postupne som začal obchádzať rôzne smetiská, skládky, odvozy a likvidácie odpadov. Postupne som začal kontaktovať ľudí, ktorí nám nosili podobné veci a nám, myslím, občianskému združeniu Ostblok, ktoré vzniklo asi pred 3 rokmi, spolu s Klárou Prešnajderovou a Majom Lukáčom sme začali tieto veci zhromažďovať, aj vracať majiteľom, ale zároveň fotiť a dokumentovať. Nuž a tak vznikol príbeh Ostbloku, ktorý bol na začiatku môjho snaženia o Slovenské múzeum dizajnu, ktoré začalo oveľa skôr než Ostblok, bolo to pred 86 rokmi a dnes môžem povedať, že sa nám to múzeum podarilo vďaka Lubomírovi Longauerovi, Kataríne Hubovej, Márii Ríškovej a množstvu ďalších spolupracovníkov, ktorí to robili z nadšenia, bez nároku na mzdu. To, že vlastne tie veci naozaj priniesli, zhromaždili a taká tá zbierka 30 000 už je na svete v Urbanových kasárniach. Ale môj príbeh pokračoval a ja som sa snažil zistiť, že čo robí tú tvár Slovenska. Je to naozaj tvar? Máme vôbec nejaké dejiny my, priemyselní dizajnéri? A teraz vám ukážem zo pár obrázkov toho, čo máte všetci doma. V podstate vy všetci máte doma to Slovenské múzeum dizajnu, ale možno mnohé veci ste vyhodili, mnohé ešte používate, niektoré si pamätáte z detstva, niektoré budú pre vás prekvapením. Tie dejiny v podstate začínajú už v nejakom 13. 14. storočí na našom území a to vďaka tomu, že boli u nás sklárne, bolo ich naozaj veľké množstvo a sklárne boli spojené s výrobou, s tvarovaním. Neskôr, koncom 19. storočia, železiarne, či už Sandri, ktorý sa venoval vlastne v Dolných Hámroch rôznym výrobkom, ktoré lisoval až po výrobne, v podstate po celom tom regióne stredného Slovenska, východného Slovenska, Bratislavy. Už tá Bratislava, keďže odtiaľ pochádzam, ma zaujala hneď na začiatku a tu je prvý slovenský fotoaparát, ktorý bol realizovaný nemeckým konštruktérom a výtvarníkom Fritzom Kaftanským, ale slovenský hovorím preto, lebo je to prvý objekt, na ktorom sa objavil nápis Imported do Slovaky v roku 1939, to znamená počas tých nemilých vojnových rokov, bol vyrábaný a patril medzi takú tú nižšiu triedu fotoaparátov, ale tvarovo naozaj veľmi vydarený. Ten najväčší boom, že nastal vďaka alebo napriek socializmu. Túto otázku si musí zodpovedať každý sám. Ja naozaj nie som ani nejak politicky angažovaný, ani podobne, ale jedno je pravdou, že to úžasné množstvo vecí, ktoré boli vyvíjané a konštruované na našom území, bolo práve po roku 1945, keď sa mnohé vývojové dielne vlastne začali budovať v Bratislave, Trnave, Banskej Bystrici, Žiline, Košiciach a podobne. A samozrejme v mnohých iných lokalitách ako Pohorela, podľa toho, či sa bavíme o hračkách alebo iných produktoch z domácnosti.
Prvý rádioprimač, ktorý ste mohli vidieť, urobil Jan Vikrut. Vlastne v roku 1955, hneď nasledovalo o pár rokov neskôr, bolo to v roku 1973, prvé slovenské autorádio. Ale tu sa dostávame k momentu, kedy som bol nútený robiť detektíva, skúmať a naozaj oslovovať ľudí, ktorí si niečo pamätali, prípadne pozostalých. A tak som sa dostal k pozostalosti pána Igora Didova, najproduktívnejšieho slovenského dizajnéra a jeho úžasnému rádiu Tesla Talisman, o ktorom si dodnes mnohí mysleli, že je produktom českého dizajnéra, ale ono to je v podstate jedno, pretože pán Didov sa narodil v Brne, ale pôsobil v podstate celý ten život na Slovensku. Napriek tomu, že bol vyštudovaný kunsthistorik, urobil množstvo nádherných vecí, napríklad termosky pre utekáč, alebo tento známy spätný projektor z roku 69 pre Meoptu Bratislava, alebo tento typ 1861 vodovodné batérie pre slovenskú armatúrku Mijava. A je toho oveľa viac cez lesný kolesový traktor, lode pre lodenice Komárno. Ale čo bolo takéto najprogresívnejšie, čo sa vyvíjalo na Slovensku? U nás totižto začala výroba televíznych príjimačov v roku 1960 vo fabrike alebo podniku, ktorý sa nazýval Tesla Orava Nižná, národný podnik, a vďaka vlastne českej strane, keďže to bolo za Československa, ktorá presunula tú výrobu a ten mamutí podnik v tom spoločnom štáte sme vybudovali, tak v roku 1960 prvým dizajnerom alebo človekom, ktorý urobil tvár tomu výrobku a zároveň konštrukciu, to bol pán Viktor Knotek. Knotek bol spolupracovník kedysi v Tesle Bratislava toho pána Jána Vikruta, ktorý urobil to prvé slovenské rádio. Ale nezostaneme nič dlžní ani ženám. Pirika Černá, architektka, urobila tento najmenší tranzistorový príjimač svojej doby, ktorý bol zároveň aj najdrahší. Nazýval sa Zuzana a mal ešte rôzne iné mená. Ale taký produkt, ktorý naozaj je svetový, tak to je tento puk. Pán Pavol Turzo s tvarovaním tohto puku v roku 76 na podnet pána inžiniera Pipku nemal veľa práce. A v roku 78 sa tento reklamný produkt k majstrovstvám sveta Európy v ľadovom hokeji v Prahe stal naozaj ako výnimočnou trofeou, ktorú si mohli odniesť ľudia, ktorí boli tzv. VIP. Potom sa ešte vyrábal až do konca 80. rokov v rôznych farebných variáciách s logom vlastne Tesly Bratislava. Tesla Bratislava produkovala veci, ktoré podľa mňa boli celkom vydareno tvarovo riešené. Nie vždy sa podarilo ich konštrukčne dobre vyriešiť. Ale takáto minivéža, ktorá ešte mala rôzne nadstavby magnetofónové, tá bola taktiež spod pera Pavla Turza. Pavol Turzo je aj autorom tohto kultového počítača PMD a taktiež jeho spolupracovník Peter Kramár, napríklad tejto 820, čo bolo také československé hi-fi, ktoré malo svoje muchy, ale dodnes vie nádherne zaujať možno tvarom. Posledný rádioprimač vôbec v Tesle Bratislava, ktorý bol vyrobený v 90. rokoch, bola ukončená vlastne výroba, je tento Tesla Progresson od Pavla Turza. Je to úžasné to všetko hľadať, bádať a ja som sa rozhodol spolu s mojimi priateľmi a spolupracovníkmi z múzea a Ostbloku, že budeme chodiť po Slovensku s takou putovnou výstavou a zisťovať dejiny priamo medzi ľuďmi, kde kedysi boli fabriky, prípadne ešte sú. Dostali do nových zámkov, kde ešte prebieha výstava svietidiel. Nové zámky robili svietidlá, chladničky a zistili sme, že túto kultovú lampu, ktorá bola v mnohých modifikáciách, robil pán Ján Šuchaň. Nuž a dostali sme sa aj pozostalosti tohto dizajnéra, ktorý naozaj vyštudoval na Vysokej škole výtvarných umení, ale predtým, než študoval na tejto škole, tak 6 rokov pôsobil ako výtvarník v 60. rokoch vlastne v Nových Zámkoch a urobil množstvo nádherných svietidiel a chladničiek. Z výrobného družstva Pokrok je napríklad táto lampa Pavla Košťana, na ktorého by sa bolo zabudla, to by sme veľmi nechceli. Urobil naozaj desiatky nádherných svietidiel veľmi praktických a Nové Zámky a Pokrok Žilina, tak Elektrosvit a Pokrok, to boli tie fabriky, ktoré mali úžasné množstvo produkcie, patrili medzi najväčšie v Československu a Nové Zámky s 3500 zamestnancami naozaj valcovali aj ten svetový trh, napríklad sa podielali na osvetlení Moskvy alebo kubánskej Havany. Najnovší objav, a to ma veľmi teší, vďaka sociálnej sieti, je tento. Keď som dal von tieto fotografie rôznych horských slnk z Chirany Stará Turá, tak sa ozval Jozefov Havlíkov vnuk. Vnuk mi povedal, že tieto veci robil naozaj jeho starý otec. Konzultoval som to s pánom konštruktorom, ktorý ešte žije
A tak sme sa dopracovali k menu Jozef Havlík, chystá sa kompletný životopis, kompletné dielo vlastne tohto autora, ktorý študoval v Uherskom Hradišti u pána Kováča ešte na strednej škole. A toto Horské slnko Premalux bolo vytvorené v roku 1960, mnohí ho iste poznáte, ale je určite dobré poznať aj dejiny, aby ste mohli potom, keď budete náhodou v tom Nemecku, naozaj reprezentovať aj takýmto spôsobom. Microlux, fantastický tvar, ktorý vlastne, kde tá rúčka robí aj držiak, stojan, ale ich bolo oveľa viac, samozrejme ešte Uvír, Sirius. Ale čo sa tak stalo vlastne s tým dizajnom na našom území, v niektorých obdobiach máme pocit, že tie výrobky sa podobajú na tie zahraničné. Je to tak, tá priemyselná špionáž bola úplne bežná, ale vždy do toho zasiahol nejaký výtvarník a to bolo pre nás v podstate šťastie. Mali sme tu tvár, ktorá bola definovaná dizajnérom, výtvarníkom, profesionálom. Tento výrobok je prvý slovenský ventilátor. Volá sa Klimat a je zo strojsmaltu Pohorela, ktorý sa predtým volal ešte Tatrasmalt Omnia. Pohorela, národný podnik. Tento prvý ventilátor sa naozaj vyrábal veľmi dlho, od roku 73-4, keď prišli prvé návrhy a v podstate konštrukčne je kópiou ventilátoru AG Sprenger, čo sa mi podarilo zistiť, ale tvarovo je posunutý už do iného levelu a predchádza celej sérii ventilátorov, ktoré pán Jozef Pokorný z Piešťan urobil vo výskumnom Piešťanskom ústave. Takže patrí takisto k tej dotvorenej mozaike toho dizajnu na našom území. Sú aj veci, ktoré skúmame, ktoré sa nedostali do výroby. A to je napríklad tento telefón, ktorý v roku 1975 vytvoril pán Bohumír Prihel a nám sa ho podarilo s jeho synom Drahomírom Prihelom, skladským výtvarníkom a dizajnerom nájsť v pivničných priestoroch ateliéru po toľkých rokoch v bezvadnom stave 3 typy, ktoré vytvorili jednak jednej kolorované v sádre. Žiaľ, nebol nakoniec vybratý žiaden zo súťaže, ktorú organizovalo Inštitút priemyselného dizajnu a Vysoká škola výtvarných umení v tom 75. Ale podľa mňa sa stal takou nerealizovanou ikonou a dokladom smutno krásneho príbehu nášho dizajnu. Posledný obrázok, ktorý vám ukážem a ktorý dokumentuje to, že má zmysel skúmať dejiny práve preto, aby sme vedeli, čo bude nasledovať, aby sme boli motivovaní robiť ďalej dizajn. Aby sme sa nestávali iba montážnymi linkami a aby sme naozaj dokázali už od školských čias podporovať ľudí, ktorí majú záujem pracovať na tvare výrobku a tvári Slovenska. A to je napríklad prípad tohto telefónu neuveriteľného, pretože ide o najdlhšie vyrábaný domový telefón na svete. Môže to byť aj tým, že je to vynikajúci dizajn, môže to byť aj tým, že tá výroba je lacná, jednoduchá, ale najmä je to tým, že Tesla stropkov sa dokáže a dokázala presadiť aj v súčasnosti, aj na zahraničných trhoch. Je to telefón typ DT85 z roku 85, ale prvé návrhy urobil pán Miloš Suchár už v roku 1982. Telefón je revolučný v podstate takou jednoduchou vecou, ktorý možno ju už poznáte niektorí. Je to dierka v slúchadle. Nejaký telefón na svete nemá dierku v slúchadle a nejaký sa nevyrába dodnes a môžeme mu zablahoželať budúci rok vo februári, keď dosiahne svojich 30 rokov. Mnohí ho iste máte doma, nevyhadzujte to, sú to naše dejiny a ja budem veľmi rád, keď si z tejto prednášky zobriete aspoň to, že dizajn nie je umenie, ale dizajn má v sebe umenie. A preto je veľmi dôležité mu fandiť, podporovať ho, či už jeho minulosť alebo budúcnosť.